poďme na to. Rado nás už čaká. No je to tu krásne. Aha. Tak sem nejdem. No dobre. Áno, už idem. Ahoj. Dobrý deň sa praje. Čaute, vítajte. Ahoj. Čau, čau. Ty vole. Nech sa páči. Vítajte v takom malom kutilstve. Ale tvoje. Ja som Rado inakšie, čau. Ja som Michal. Konečne sme sa stretli. Tento areál sa volá SIM. Tu boli bývalé vojenské sklady pre celé Slovensko, oblečenie, topánky a tak. Toto slúžilo vojakom. Tu normálne ľudia fungovali, kým sa nezrušila vojenčina, asi tak. Takže sa to zrušilo a potom to vlastne dostali to prekopskí požiarníci, hej, do toho, aby sa o to starali. Inakšie to patrí ako k mestu, tento areál. No a je vlastne využívaný ľuďmi na voľný čas, na akcie, hej, kadejaké akcie tu bývajú. Raz tu bol koncert, ja som mal pred sebou normálne kapely. Som to mal VIP, výhľad. No a proste požiarníci sa o toto starajú. No. Ale ja som sa tu dostal tak, že som si kúpil prvé auto, čo som sa s tým odmenil za kakavečko. A tu dole bola taká malá trať spravená pre deti, ako BMX-ová trať. No a to bolo ideálne na auta, klopené dráhy, aj kopčeky, aj skočiť sa dačalo. No a vlastne dole pod nami sú železniční modelári, Kržomov Rudky. No a vlastne to bol otcov kamarát, hej, otec nebojí. To boli kamaráti, no a nejak sme sa dali dokopy jedno s druhým a ja som sa raz pýtal, že či by som si nemohol ako video urobiť, že v hale, tak som, hej, hladučka, hala, hodinky, paradička, driftičky, tak som si tu robil prvé video. No a potom človek stále pozeral tie videá, hej, čo sa mu strašne ľúbia, že modely, kamiony a jedno s druhým a že mať vlastnú trať. Tak som sa vlastne opýtal Iva, že či by sa nedalo. Tak neviem, nejak sa to popýtali, jedno s druhým sa to triaslo, že hej. No tak som sa vlastne do toho pustil, no. Ale tá hala bola vlastne prázdna, tu na nebolo nič. Tu je vlastne všetko spravené, no, týmito dvoma packami. Je to úžasné. Inak ja hovorím, že my sme sa spoznali pred 6 rokmi cez Facebook, ešte keď som mal starý Facebook svoj. Ja som videl nejakú časť tej trate, ktorú už mal Rado spravenú. No a pred 2 mesiacmi alebo 3 sme sa na RC portáli si začali písať, no a tak, a sme tu. Inak sme vo Vrútkach, keby ste chceli vedieť, no poďme pokračovať. Rádko, a čo bolo prvé? No, tak prvé vznikalo toto jazero. Je to vlastne robené ako stôl. Není tam hlboká voda, je tam jeden schod, aby bola nižšia voda, tu pri tom vodopade. To vlastne vznikol stôl ako prvé, no. Potom vlastne vznikol tam tá skala, lebo tam je vlastne záchod a sprcha. A ako dlho si ju robil? Lebo vyzerá úžasne. No, skala. 3 dní som mu lúpal orezávacím nožikom. Som mu vylupoval 3 dní. No, sú tu napríklad materiály, že sú tu skaly biele vzadu, odkiaľ vyteká voda, sú z Talianska, tie hranaté biele. Tu je Zuckerstein, tieto kamene, to je cukrový kameň, to je z Nemecka. Sú tu kadejaké materiály, no, čo sa dalo pozvláčať. Piesok, to je vlastne perlit, čo sa z neho vyrábajú kadejaké veci do farieba jedno s druhým. Je perlit, toto je vlastne náš štrk guľatý, aj hranatý tu náš štrk, čo vlastne máme chodníček. Tu je guľatý štrk. Všetko je robené takým štýlom, že je to polystyrén, akurát ten stôl je z dreva spravený a je tam fólia jazierková. Hej, a je to vodopád bridlica z veľkého kusa, štiepané, štiepané na malé kúsky, obliepané. No však poďme sa tam pozrieť. A vlastne toto všetko
je robené tak, že je to vlastne polystyren, urobí sa nejaký terén. Aby som ja mohol na tom stať, tak je vlastne všetko robené, že je to vybetonované, je to natiahnutý betón vlastne štecom naťahovaný, hej, aby sa to lepšie prekrývalo hrany a jedno s druhým. No a vlastne potom navrch ide rašelina alebo kamienky. Počkaj, a potom sa to obsype sa to vlastne, čo používajú vláčikoví modelári. Jasné, áno. Sa to obsype vlastne tou trávou zelenou, hej. Tu sa to nerobí, ako to oni robia, že staticky, ale tu je to len obsypané. Takže keby si bolo dať, čo treba opraviť, alebo čo, tak treba na novo. Stromy sú vyrábané, hej, že v lese sa konáre podrezávali čo najrovnejšie, keď sa dá. No a vlastne je to tamnou pištolou lepené. Ale vyzerá to celkom tak reálne. No, snažil som sa, aj keď sa dajú krajšie stromčeky. Aj by som chcel mať krajšie stromčeky, ale v rámci zase financií a najrýchlejšie spravené je to asi takto. Samozrejme, všetko niečo stojí, akože není to sranda, ako je vidieť, že je tu strávených veľa času, veľa peňazí zainvestovaných. To áno, no. A vlastne vznikol priestor aj potom pre tunel. Už keď sa to jazierko robilo, aby sa využil pľac, tak je vlastne spravený tunel, pri ktorom by mali byť ešte vlastne kamery, monitory, aby sa dalo na druhú stranu ísť, lebo treba tie stopy obchádzať. No ale to je už zase daň za priestor, tie stopy, s tým nespravíme nič. A ten nápad, že idem si urobiť takéto mesto, to ťa vlastne ako napadlo? Tak ja rád... Že to takto vôbec bude vyzerať? Rád vyrábal, no tak... To vlastne začalo tým jazerom, no a potom postupne, že hlavne treba cesty, aby sa malo kde jazdiť, nie je viac ciest. No a už sa to išlo tak postupne, menilo sa, lebo napríklad táto cesta bola taká, že končila až tu. No ale by zaberala cesta veľa miesta, tak bola skracovaná. Ale vlastne ona končila, prvýkrát končila 10 tu, no. Že bol aj uhol na jazdový lepší, ale zaberalo to veľa miesta, no. A treba ako využiť čo najviac, aby čo najviac toho tu mohlo byť. Aby tu čo najviac toho mohlo byť, sa popchať, ale aby sa dalo aj jazdiť, no. Uvidíme, keď sa začne jazdiť, ako to bude, no, lebo to vlastne není odskúšané, všetko len fantázia z hlavy, no. To som sa aj chcel spýtať, že či už si teda to odskúšal, že či je to funkčné a či sa tu dá. No, je to odskúšané iba tak, že raz som mal požičaný náves aj s autom a som vlastne skúšal som vlastne, lebo sú tu také, no, ťažšie niektoré úseky, no ale to je zase o zručnosti šoferov z modelmi. Predvčerom som išiel cez Fačkovské sedlo a ukrajinský kamión tam skrížený. No. Ja sa tam nedostal v tej veľkej, teda tej krátkej zákrute už na druhú stranu na Prievidzu. No to je radosť, no. No všetko je profesionálne. No a je to robené na mierku reálne akú? 1.14, 1.18, 1.10? 1.14, cesty sú robené na 1.14, alebo to napríklad parkovisko sú robené cesty na 1.14, ale s budovami sa museli robiť kompromisy, lebo 1.14 strašne zoberie veľa miesta. Hej. Napríklad strecha šelky by mala byť, ja neviem, o 50 cm ešte by mala byť dlhšia, by šla do cesty, preto je tam iba jeden stojan robený, lebo to sú tie kompromisy. Zaberá by veľa miesta. No. Ona inakšie predtým bola tam, najprv na začiatku bývala tá šelka, ako je tam tá stavba, no, ale potom som jej našiel tu na lepšie miesto, lebo tu vlastne bolo pľacu. Na to, že tu vymyslieť parkovisko, no ale reálne prvý raz bola tá šelka, vlastne bola tu na, kde je rozostávaný domček. Tu máme vlastne autodiely Babu, hej, dceru prezývajú Babu, lebo je Barborka, ktoré tiež ešte by sa patrilo doplňať niečím, hej, že aspoň nejakou fotkou za tými dámami, že nejaké regále, že sú tam a podobné veci, no. Ale vlastne po jazere prišla lokomotíva. A tá trať je úžasná. A vlastne kolanice tiež začali udávať nejaký ten smer, že čo kde bude, hej, čo ako využiť priestor, hej, že vlastne tam sa vymysleli domčeky, tu sa vlastne domčeky vymysleli, nejaká príroda.
tank? To je 34. To je náš tank. Ruský? My sme len v licencii robili. Aha. Tak ja sa týmto militári veciam moc nerozumiem, ale je krásny. No. A čo sa mu stalo? Ho niekto zbombardoval? Nie, toto mi daroval kamarát, kde si to splašil. A to je Češ De Agostini. A niekto to nedorobil. Tak s tým, čo bolo, tak som vlastne spravil, že prišiel opas. Vyrobil som tam prehlbinu ako járok a vlastne, aby bol vystavený, no. Lebo vlastne niekto ho nedorobil. Jasné. Či nekúpil časti, alebo čo, no. Takže vlastne, No toto je vlastne robená druhá časť po jazierku, lebo vlastne za tým je záchod, sprcha a bolo to treba nejako zamaskovať, no tak som od kamaráta nanosil odpady polystyreny a že by som nemal čo robiť, tak vylupovacím nožikom, no teraz by bol človek chytrejší, tak by to robil plameňom. Bolo by to rýchlejšie toto, tak toto je všetko lúpané asi 3 dní. ale zase nemalo by to takú nožikom. štruktúru, nie? To, hej, lebo tá by bola viac oblejšia, keby sa to robilo. No a toto je vlastne, sú to vlastne diely spájané, odpadu ako bolo a je to vlastne všetko lúpané orezávacím nožikom. No. Potom vlastne vzniklo toto. Hej, že nech je tu dačo zaujímavé, tak vlastne vzniklo toto. Kamarát mi vypálil radiusy na mašine, všetko je styrodur. Hej, keď sú tenšie veci, tak je to styrodur, keď sú väčšie kusy, tak je to od kamaráta odpad, tvrdený polystyren. To jemu tiež veľa ďakujem, lebo on mi veľa pomohol aj s materiálmi, lebo on vyrába kadečo. Z toho váne kadečo, do hotelov kadečo vyrába. On mi vlastne pomohol aj s materiálmi, že aké na to použiť, aby to vlastne neteklo, držalo to vodu. Takže on má tiež veľa skúseností s materiálmi, takže keď dáte radu, človek vie zohnať. No a vlastne takto sa to urobilo, aby sa to nejako zamaskovalo, lebo vlastne je tu hygiena, no. Tu je vlastne hygiena. Aby si tu mohol tráviť čas a... No. A toho času je tu strávené asi hodne veľa. Mne sa napríklad páči aj tento pultík barový. No to je zase využité, že dosky sú poopaľované, vymyslené závažia. Tam, kde to človek nechá, tam to je. niečo hovorí. Závažie sa mi podarilo na prvú šupu spraviť, lebo v závaži sú len kamienky, nasypané kamienky. A vlastne, kde to človek vlastne nechá, tam to ostane. Toto je zase švagrová práca, tie obrazy, to som ho ozbíjalo to. No a taký kútik som si tu spravil. Tu máme rádio, tam je síce ešte jeden model, ten som chcel darovať takému chlapcovi, čo tu bol, ale odtedy tu ešte nebol. To je vlastne z Nemecka kúpené, bože to elektro, ak sa volá. Konrad, hej, to je z Konradu vlastne kúpené. No a tu nás sú ešte na Tamiu nejaké náhradné diely. Pre deti sú tu nejaké pastelky nachystané. Tu nám máme vlastne stovku, 1:8 De Agostini. To som si urobil takú radosť, no ale keby som vedel, tak ju nejdem do toho, a keby som vedel, že De Agostini urobí Tatrovku 148, tak na kilečko by som sa vykašľal a vlastne by som urobil by som 148, Tatra je Tatra, no. Toto je loďka, ktorú mám doma. Ale to je nadiaľkové loďka. Nadiaľkové je vlastne teraz nefunkčná, lebo baterka je vlastne aj regulátor použený vo vláčiku. No a zaujímavosť je taká, že to brácho dotrepal od rodiny z Ružomberka. Tento spodok má asi 40 rokov, možno 45 rokov. To mal niekto v garáži, už aj od slnka, jedna strana pekne biela, druhá zažitnutá, no a korpus je inakší, lebo brácho urobil taký jednoduchý, no ale ja som si chcel urobiť svoj, tak som si vlastne takýto vymyslel, že takú akože jachtičku, no. Je to vlastne robené na dve motory, je to robené s čerpadlom, s chladením, že na spodku je diera, aby bol prívod vody a chladenie motory, lebo sa zohrievali strašne a vlastne tu na boku máme vlastne vývod, kadiaľ voda odchádza, no ale akurát batéria je a regulátor je použený v mašini, lebo s týmto som chodieval. Je to relax, loďky sú fajn,
Loďky sú super a to je normálne vidieť, že to sú ešte dosky a na tom je lepidlo, alebo... Myslím, No že sú to je kadejaké epoxidové materiály, no ten spodok vravím, ten má asi 40 rokov. Ja som mal jednu takú spodok. kratšiu, ale širšiu. Táto má 1,20 m, to je problém odviesť. Ja viem, ja mám To teraz... žena musela sedávať vzadu a loď musela ísť dopredu, lebo to nevobcháš do auta. Ja viem, mne to nehovorí. Kombík. Akú ja mám loď? Ja mám 1,5 metrovú rodnýho a to je problém. Vlastne tie začiatky modelárstva, že Áno, áno. keď som sa doma nudil, že máme trojizbak, ale máme špajzu, takže špajz je dielňa, žiadna špajza, žiadne kompoty, tam je dielňa a tam som vlastne vyrábal. No. To sú také začiatky, že balza, kadečo, inakšie kolesa sú normálne na tlmičoch odprúžené. Sú na tlmičoch, ale to sú také začiatky, no, že chcelo by to lásku. No. Je to len tak v skrini položené a že to má prives, inakšie ten trasax to ťahal. Tento trasax to ťahal. No, to sú také tie začiatky, aj ten trasax, no, prvé auto, takže nahádzaných, vymýšľal som si záhradku, všetko je letované, to je radosť, jedno priletuješ, druhé ti odpadne, lebo je to blízko. No, ale to je vlastne to prvé autíčko, no, s čím som ja začal, no. Keď som sa začal tomu venovať. Ale to je Stampede, nie? Starý. Tullride. Aha, tak Toto je Tullride. To už Toto je bolo moc Tullride, dávno, no, to už ani neviem. dávno, ale Ešte na jazdí. vybláznenie stačí. No a ešte nám povieš niečo o tom vlaku? Mňa strašne zaujíma. No, tak u vlak začal vlastne tak, že boli kolajnice a bol vlastne vykresy do paliacej mašiny, lebo dole ako modelári to majú, že pre deti, oni majú vlastne 2 vagóny, čo deti ťahajú. No a tak sa dala mašinka vypaliť, no a tak začal etapa vlaku. No ale tam je času a času. No, mašinka má 26 kg, má náhon na obidve nápravy, lebo za to, že je tu stúpanie, tak jedna náprava nestačila už pri prvom vagóne. Už boli problémy. No a vlastne všetko je vyrobené. No. Kúpené sú maximálne svetielka a funkčné veci. Je tam motor z kolobežky, 24V, ale ide to len na 12V baterku. Lebo to stačí tu. To stačí, jasné. No, je Tak tam to zase žiadne rýchlostné rekordy robiť nebudeš? zvukový model je tam. Zvukový model je tam, to sme počuli, videli. Je tam robený ten interiér. No a tu je toho času dosť. No. Cisterny sú vyrábané vlastne z odpadovej rúry. Neviem, či to je 250 alebo 220. No a pre 220. zaujímavosť je na jednom vagóni, na jednej tej cisterne sa nachádza 500 nitov. Takže to bola radosť. Navrtať každú dierku a každý nit prilepiť. No ale zase boli ako také jednoduchšie a cisterny sú pekné. Pekné sú. Hlavne by mali mať dobrý obsah, taký, čo mám rád. Ale zase je to robené podľa originálu, je to zmenšované 1:10, podvozky, všetko. No, potom tu máme tento prezývaný dobyčák. Hej, každý vie asi, že prečo. No a vlastne je robený kvôli tomu, že chalani ho majú v origináloch v klube. Majú ho spravený na prevoz bicyklov. No a bolo to vlastne pod oknami, tak keď bolo dačo treba merať, fotiť a jedno s druhým, aby sa vyrobil, lebo vykresy bolo len tak na rozmery a jedno s druhým. No ale zase na detaily som mal kde chodiť. No a ten plošinový, ten je akurát skrátený, ten plošiniak. Originál by mal byť ešte dlhší, asi povedzme nejakých 15 cm dlhší, 15-20. A je to kvôli tomu, že sú tu prudké zákruty kvôli priestoru. No. Tento je vlastne má už po 2 nápravy vpredu, vzadu. 2? Ja som si ani nevyšiel, vidíš? No, tento je štvorkolesový. Aha, vidím, áno. Tento je štvorkolesový. Všetko sú dvojnápravové, krátke, kvôli tomu priestoru, lebo tie kolajnice majú menšie oblúky, ako by mali mať. No, kvôli tomu, aby to človek nejako tu umiestnil. No, však áno, veď treba práce. Ale tak pre zaujímavosť, pre ľudí, že keby si mysleli, že to je len tak, a že je to zadarmínko, tak len nálepky na Budweisera stali 50 €. To sú len nálepky, čo sú na jednej cisterne. A to sú len na finishový detail.
Takže času, peniaze, no ale vravím, no, veľa musím poďakovať kamarátovi, ktorý nemá problém, má so mnou trpezlivosť, že keď mu niečo nakreslím, tak vypáli, ako je napríklad táto reštaurácia, čo je tu vo výrobe. Veľa mu musím poďakovať aj za postavičky všetky vypálené, za zvodidla všetky vypálené na nadjazdi, všetky zvodidla, čo sú tu, všetky ploty, všetko, čo bolo vlastne tlačené, tak sa môžem vlastne jemu poďakovať, čo vravím klobúk dole, má so mnou trpezlivosť. Vlastne všetko aj v sklade, čo sú galóny, 1000-litrové súdy, motory, to všetko je tu vďaka nemu. No. Ten mi akože zase takto veľmi s tým pomôže. No. Máme tu potom aj príves, ten je robený podľa originálu, ten vlastný kamarát, akurát, že originál má názov Čerstvé langoše, no ale my máme svoj názov, že sú to gašpové langoše. Je to komplet aj zariadené, skriňa, lopatky, kadečo. Ja tam vidím aj telefón. No, ten telefón je tam pre nejakú spomienku na staršie časy. Jasné, že originál nemá tam, ale všetko je vlastne popri tom. No a potom vlastne dcera tam dokreslila tie langoše, ako aj dcera kreslila. A vlastne všetky figurky sú od dcery vymaľované. Vymaľované, no poslednú dobu už aj žena pomáhala s figurkami vymaľovať. No. Videli sme tu už aj jelenia, videli sme tu už aj vlka, aj nejaké iné zvieratky, ale niekto nenašiel ešte diviaky. Diviaky som nenašiel, Ešte tak aj ideme... diviaky. Máme tu aj rybára s rybou, Ideme. aj diviaky sú Rybara tu. som našiel. Rybara sme našli, Ale ale... diviaky ste nenašli. Jaký tu nie sú? A tento pán Je? čo? Nie, Už má dosť. Pity. ten už má dosť, no. Tieto nie sú, ale začínam tam dávať obojstrannú pásku, lebo niektoré figurky nechcú stať, ale niektoré sú len položené. Tak ideme my Tu hľadať diviaky. vlastne máme autokaraván, to som si urobil radosť na Vianoce, je to aj pekný detail. Vlastne tento Sprinter. Sprinterom DHL-ky, čo je tam pri autodieloch Babu, a vlastne Sprinter oranžový, čo je pri tej nehode teraz, čo tu pánko naranžoval. Ten je vlastne funkčný, spravený, pojazdný. No a je to síce bruder, ale ako doplnky je to parádna Je to vec pre perfektné. nás. Pre nás je to parádna vec na detaily, na doplnky. Ježiš, zase som na to vstúpil, do keľu, prepáč. Ale ja hľadám tie Diviaky. prasce, nikde ich nevidím. No, herečky. Herečky, povieš kamarátovi, vytlač mi nejaké postavy v plavkách, no ale to som zase až nevedel, že až také cickanie tam budú, no ale z diaľky to chvála Bohu nevidno. Ale je to fajn. No. Stan Vidím diviaky, je z našiel som. AliExpressu a stan originál, že je preškrečkou, no ale s tým rozmerom tam dobre sadol, aj vlastne ten ohnisko, aj toto, to sú z AliExpressu, z Číny doplnky, čo sa dá, ako každý kúpime v Číne. No, mlyn má tiež svoju etapu, že najprv bola voda smerom zo spodu, ale sa mi to nepáčilo, stále som chcel mať nejaké korito, lebo najprv to bolo len zo spodu, ako tam voda tečie, lebo musí, aby to cirkulovalo, voda tiec aj spodkom, aj vrchom, tak sa vlastne ešte dorábal vrchné korito, že popod strechu, že je to také netradičné, ale... No, vyzerá to super. Ale že? vyzerá to teraz o mnoho lepšie, no. V latrine máme aj toaleťák, keby náhodou niekoho chytilo, a páni tu stále nenašli. Ja som našiel, tam sú Si svinky. našiel diviaky. Takže máme tam aj diviaky, máme tu aj húsky, zajačíka. Ešte nejakí dvaja turisti mi tu chýbajú niekde na skalách. No tak to nie, to skôr tu ešte by sa bodli, no ale to som rád, že ako to pribúda, lebo jedného človeka otravovať a koľko sa to tlačí, tak to som pri týchto figurkách, čo sú tu, už som strašne spokojný. Hej, lebo vlastne tento týždeň som umiestnil aj do šelky, ešte aj do predajne som ďalšie umiestnil, čo tam neboli doteraz. Že to tento týždeň Barborka domaľovala, vlastne fixkami to. Vlastne bolo včera, alebo predvčerom bola šelka rozobratá. A vlastne tam je normálne predajňa. popridávané tam vlastne boli postavičky, no.
nejakú pániu s kávou, tam máme predavačku, máme aj vodku, aj marborky, keby niekto potreboval. Pani hľadá asi peňaženku. Ešte aj hodogy sa tam pečú. Ešte aj hodogy sa nám pečú, no. Vlastne tá šelka, teraz neviem, mlyn bol prvý. Mlyn vlastne bol prvý a táto šelka vlastne bola druhá budova. Aj to sa chcem ešte poďakovať chalanom z Eskar Autoplachiet, že mali trpezlivosť, lebo ja som si na šelke porobil fotky a som si myslel, že to len tak vytlačiť. No chalan upravoval fotky 4 hodiny, aby sa to dalo použiť, že človek si myslí, že to odfotí, ale oni za to, že majú tie programy, aby mohli robiť reklamy a tlačiť fólie jedno s druhým, tak majú na to aspoň super programy, ale to, aby on dokázal aspoň takto, že sa tam nalepia ako nálepka, 4 hodiny mi to chalanisko upravoval. 4 hodiny mal stepene so mnou vlastne aj tieto všetky nálepky šel a toto, čo je, tak to zase ďakujem chalanom z Eskar Autoplachiet, lebo kamaráti ešte stále existujú, no. Však to, kamaráti, to je to najpodstatnejšie, čo máme. A No ešte to je. zdravie. No, zdravie. Zdravie a kamaráti sú dôležití, lebo čau, na Facebooku vypisovačky, ale keď čo potrebuješ, tak. Jasné, tak nikto nemá čas. A to, aby sa ti niekto s fotkami, aby sa dali použiť, hral 4 hodiny, klobúk dole, no. Klobúk dole. No nič, No. ja by som, ak máš ešte niečo povedať, tak povedz, lebo ja už by som si konečne šiel zajazdiť. Myslím, že aj Braňo, aj ty. No, tak ja som rád, že niekto mal to záujem, že tu prišiel, aj keď to ešte nie je dorobené. My sme prišli pokrstiť túto, či nie úplne? No, úplne nie, lebo ešte není dorobené. A svetlo... Svetlo, no chcel by som na budúci rok, po 9 rokoch, aspoň tak, že aby tu ľudia prišli s modelmi. Lebo ja som tu vlastne sám a mám kamaráta, ktorý mi má modely, tiež má rád modely, aj má RCčka, no ale za to, že pracuje v Nemecku a takisto na turnusy, takže nemá šancu sem chodiť, aby mi pomáhal, ale strašne mi zase pomohol s asfaltom, s materiálmi, alebo keď čo objaví, napríklad ako sú tie šipky z bruderu, tak nainformuje, lebo tých už je nedostatok, aby boli funkčné. No a vlastne toto všetko je len fantázia z hlavy, hej, že človek, čo pojazdil celú Európu a videl niečo, tak si pospájal, hej, porobil si jasné snímak je u nás v Martine, hej, ale napríklad tie tunely a tak, hej, cesty, že není to zase len tak, hala bala, ale človek to videl. Videl, áno. Tak to zrealizoval, no. A chcel som tu mať vodu, hej, že by sa bolo na čo pozerať. Tak voda je Vlastne úžasná. vznikol ten mlyn, no. No a potom vlastne priestor, no. Že čo, kde, kaďal by mala ísť cesta, kaďal by sa dalo prejsť. No a treba to len testovať, skúšať a opravovať a nech je to fajn. Nech majú ľudia sa môžu prísť pozrieť a treba len nejakých členov, no. Ja to zatiaľ hlavne robím preto, lebo ma to baví, no. Baví ma to vyrábať, vymýšľať si a hlavne robiť, no. No tu máme napríklad urobené zo styroduru, čiže to len rukami, je len tak zhruba premeriavané, je to robené len, vlastne to bude kvázi jednosmerka, lebo jasné, že dve auta sa nevúpchajú vedľa seba. Napríklad len tak pre zaujímavosť, tam most nad jazerkom má 3,5 metra, že sa to nezdá, ale má to dĺžku 3,5 metra. No. Vlastne tým pádom tam vznikol aj tunel, aby sa využíval priestor. No a hlavne, že chcel som mať mlyn, lebo mlyny sa mi páčia. A je to aj zaujímavé na pozretie. A som rád, že som sa pustil do toho prerábania, lebo už keď je niečo hotové a prerábať, ale už určite to vyzerá teraz lepšie s tým korytom, Určite áno. s tou vodou. A vlastne to máš robené nejakým motorčekom, zase vháňaš hore. Je to vlastne čerpadlo, môžeme ísť tu na sú vlastne servisné dvere. Aj, vlastne preto aj tu není dokončená tá trava, lebo by nemohla. Tak sú tu vlastne dvere, Vlastne ty si Alibaba tým pádom. no, ktoré vlastne keď sa otvoríme, tak sa nám zasvietí, je tam mikrospínač a tu z tejto strany je vlastne ukončené. Je tam čerpadlo, ako ide hadica a potom vlastne
rúrou, čo je na kúrenie plastovou, je to vhánané, je to tlačené do týchto kameňov a vlastne tu na to vyteká. Takže vlastne takáto cirkulácia. No. No, vravím, kamene som už spomínal, kamene sú z Talianska navozené, sú to krásne kamene, je to vápenec. Je to vápenec, sú tu vlastne materiály aj z Talianska, aj z Nemecka, že nejaké kamenivo. No a toto je vlastne robené, toto ešte je robené. Každá časť je inakšie robená, lebo som to vlastne skúšal. Tu máme vlastne porobené ako z dreva klietku, tu ťa poprosím z tejto strany. Je to robené ako vlastne klietka, táto časť. No a vlastne toto je vlastne z papierovej rolky. Je vlastne namačaný papier s lepidlom a potom vlastne štecom natierané. Že sa to vytvarovalo, takže je to len papier. Je to len papier, no a tu som vlastne skúšal tie štýly, že ako by bolo, lebo niekomu sa páči iné, mne sa napríklad páči toto a to zase tá druhá strana a je to lacnejšie na výrobu, lebo táto druhá strana je zase robená purpenou. Táto, áno? Toto je robené purpenou. Je to tiež dobrý dizajn, niektorým sa tiež páči, ale zase je to moc financií. Táto časť, potiaľ tu ešte papier a táto časť je robené purpenou. Toto tiež vyzerá dobre, je to purpena a vlastne nad tým je, ja neviem, sadra, alebo už si nepamätám, čo som používal, že som to tak roztieral a robil. No, tak vlastne takým štýlom, no. No ale tu ich je tak 10-15 fľaš. No tu je veľa to, no preto ja som išiel potom, skúšal inakší, tak som robil takýto, že som išiel vlastne do lacnejšieho, lebo pletivo bolo, drevo bolo, na tie papierové rolky človek kúpil. No. Túto časť máme vlastne potiaľto po tunela, túto časť so slimákom je asfaltovaná. No, sú tu vlastne, nevidno, ale sú tu vlastne našrobované dve L-ka na jednej a druhej strane, komplet celé, že aby sa dosiahla aspoň nejaká rovina, keď sa to valcovalo. No, minulo sa pritom jedno vedečko a muselo sa to stále nahrievať a sa to valcovalo všetko ručne. No. Tam máme ešte potom pri stole, sú formy narobené, to tiež kamarát spravil, čo má tú velikánsku rezačku na polystyreny, vlastne vyrezal do polystyrena formu, ktorá je klasický betón. A odlieval si. Betónové zvodidlo a vlastne sa odlievalo. No a ešte treba ich vlastne narobiť, lebo na to parkovisko tam, čo je tu pod Slimákom, tak či pod Kruháčom, tak budú vlastne celé, nebudú tam medzery. A bude to aj pravdepodobne aj prilepené, lebo do toho sa ťukne a sa to posunie, tak to sa bude pravdepodobne priliepať. No a vlastne táto časť je vlastne tiež tak robená z tohto papieru. No. No, taký nejaký nápad bol, no, že okolo toho jazera dá čo spraviť, no a takto mi to povychádzalo. No. Možno, že by človek robil teraz nejaké veci inakšie, možno, že to jazero by bolo menšie, aby bolo viac prácu, ale ide tu o to, aby to bolo hlavne ako aj krajinka. No. Ale ja si myslím, že stojí to vlastne za to. Vznikne ešte, vlastne teraz sú ďalšie formy na 3Dčku vytlačené, vlastne to betónové Lego. A tu vlastne vznikne ešte hala, že bude do 3/4 bude, alebo do polovice bude betónové Lego kocky a zbytok bude obruče a pôjde plachta alebo čo, že tu vlastne vznikne hala, že tu kvázi bude nejaká firma. No. Roboty je ešte ako dosť, no, ale myslím si, že za tých 8 rokov je už na čo pozrieť, ja myslím. No ja si myslím, že je, samozrejme. Napríklad aj táto podlaha. Na to je síce šachovnicová, ale keby človek pozrel zbližšia, tak není to, že len čierno-biela, ale sú tam asi 4 farby spreja v tej podlahe. Nie, zle rozprávam. To v tamtej podlahe. V tamtej podlahe, aby vznikli, že nejaká dlažba, tak sú tam vlastne asi 4 alebo 5 farieb odtienov spreja. 5 farieb je tam vlastne. No a pozerám, že vtáčik, čo mi tu tento týždeň vletel, že mi tu zanechal aj pamiatku. No a takisto sú tu, aj keď sú tu jedna Q8 z D'Agostini, masky z RSI, ale
není to Mierkovo, ale aspoň tam bolo čo napchať, hej, že čo sa pozohnávalo, hej, alebo vlastne z muscle cartu sú tam kolesa veľké. No, treba tam tiež ešte nejaké regále doplniť. Toto sa len dalo ako taký stacionár. Tento Sprinter DHL-ka. No, máme pani, čo si preberá balíky. No všade ešte čosi, no, len postupne. Máme aj kamery, ak by náhodou chceli kradnúť. Klimatizácia v tejto dobe musí byť. Musí byť. No a čím viac detailov, tým krajšie, tým lepšie. No ale nedá sa všetko stihnúť. No, som rád, že je to aspoň v takomto stave. No. Už po tých rokoch, že už sa dá aj zajazdiť. Dá sa na čo pozrieť. No. Tak poďme si zajazdiť. Ďakujeme za Treba si rozhovor. zajazdiť. No. Už A sme radi, že sme tu boli. Ja som tiež rád, že ste navštívili, že sme sa dohodli, že má niekto záujem o také veci. Ale veď určite Že ten ho to záujem... baví. No a už to len dorobiť. Nech sa môže aj verejnosť pozrieť, aj keď neviem, či za ten rok, ale dúfam, že áno. Ne? A tak to nám dáš vedieť a my ti prídeme pomôcť otvoriť túto úžasnú trať, No, budem rád. ktorá je vo Vrútkach, je v strede republiky, takže aj z východu, zo západu, zo severu, z juhu sa môžu potom ľudia prísť. Ďakujeme veľmi pekne. A ja ďakujem. A uvidíme Ďakujem sa. aj Braňovi. Ďakujeme. A uvidíme sa pri otváračke a my sa uvidíme v ďalšom videu. Ahoj. Ahojte.